Úvod aktuálneho školského roka sa veľkými písmenami zapíše do histórie Evanjelickej spojenej školy. Práve v stredu tu bola totiž slávnostným prestrihnutím pásky otvorená prvá etapa nových zrekonštruovaných priestorov. Príbeh prerodu budovy z niekdejšej neografie na dnešnú Evanjelickú spojenú školu sa začal písať zhruba pred rokom. Zistilo sa, že budova je voľná, že by sa mohla použiť na vzdelávacie účely, a tak vedeniu školy nebolo viac treba a okamžite s obrovským nadšením začalo konať. Oslovili sme architekta, ktorý sa na to pozrel a povedal, že áno, dalo by sa to. No a potom začal veľký kolotoč zháňania úveru. A tam padali také ťažké otázky, že kde sú tí vaši trebárs Američania, alebo Američania pýtali, kde sú tie vaši rodičia, alebo kde sú tie vaše banky, kde je vaša cirkev. Tak sme dávali dokopy čísla a začalo to celkom vychádzať. A na svoje prekvapenie sme zistili, že škola môže mať aj biznis model, síce veľmi striedmy, by som povedal taký na hrane, vyrovnaný, ale môže fungovať ako pomerne zdravý a solidný biznis v tom najlepšom slova zmysle. V praxi to znamená, že škola ponúkne v porovnaní s inými inštitúciami niečo iné, niečo extra, niečo, za čo je rodič ochotný zaplatiť. V takom prípade sa to dá nastaviť tak, že škola je schopná zobrať si úver od banky. No a tak, ako si školu preverovali rodičia, poriadne si ju preverili aj bankové inštitúcie. A teraz máme záväzok, ktorý nás tlačí k tomu, aby sme naozaj ponúkali dobré veci a boli najlepšia škola, pokiaľ sa len dá, aby sme tých žiakov mali a udržali to. Ako je teda možné, že máte takýchto ochotných rodičov, ktorí takisto chceli ísť do toho? Rodičia sú perfektní naozaj, to sú akože kroky viery alebo odvahy, lebo každý rok to bola otázka, že kde dáte tie deti, hej, nemáte budovu, kde budeme o rok. A napriek tomu teda nám tie deti zverili, takže ja si to veľmi vážim. Nož aj rodičia sa zrejme v tom najpozitívnejšom slova zmysle nainfikovali nadšením, ktoré v škole všetci zdieľajú, lebo keby to tak nebolo, banka by ťažko poskytla úver nezvyčajne pre vzdelávaciu inštitúciu a navyše s pomocou väčšou či menšou by neprišli ani mnohí ďalší partneri. Ja som celkom úprimne prekvapený, ako sa Martinčania vôbec stavajú k tomuto, že naozaj aj politické trička, aj tie konfesijné trička a tak ďalej idú nabok, keď sa jedná o deti a kvalitné vzdelávanie. Takže, ale všetká česť rodičom. Teda odkiaľ sú, no neviem, asi dobrá voda v Martine, neviem presne, čím to je. Ako sa k tomu postavilo mesto Martin, alebo teda Martinská radnica, poslanci? Výborne. Mesto Martin naozaj všetká česť a to nehovorím len o primátorovi a viceprimátorov, ale aj, by som povedal, poslanci, aj firmy, ktoré sú spojené s Martinom. Jednoducho, ja som tu mal napríklad mestskú políciu, ktorá prišla bez akýchkoľvek nejakých takých akože špeciálnych pozvaní alebo prosenia. A argument bol, pretože je to naša vec, je to naša škola. Až takto jednoducho. Evanjelická spojená škola, ja ten príbeh naozaj poznám od roku 2004, keď začínali s jednou triedou, keď tu bola len naozaj parta nadšencov, partia ľudí, ktorí chceli možno priniesť inú, nejakú alternatívu vzdelávania k tomu nejakému tradičnému, čo tu v meste fungovalo. Samozrejme, v mysle nejakej slobody a slobody vierovyznania aj možnosti vzdelávania sa. Ja myslím, že toto mesto má naozaj rovnaký prístup, či už svojim mestským školám, alebo školám, kde zriaďovateľom je niekto iný, či už je to cirkev, alebo súkromná škola. Takže ja som veľmi rád, že sa mi tento projekt podaril. Rekonštrukcia budovy neografie bude prebiehať v niekoľkých etapách. V stredu krátko po slávnostnej bohoslúžbe, ktorou sa škole oficiálne odštartoval školský rok, došlo za účasti viacerých hostí k slávnostnému prestrihnutiu pásky úvodnej etapy. Potom nasledovala prehliadka priestorov, keď spočiatku pri vstupe to ešte ani zďaleka nevyzeralo tak, že už o týždeň by tu mal prebiehať vyučovací proces. Z omylu nás však všetkých vyviedlo tretie poschodie. Toto je tretie poschodie tej prvej časti budovy neografie. Čiže od toho priestoru, ako bol Habibi a protetika, to je to najvyššie podlažie. Tu na to vyzeralo tak, ako to vyzerá pod nami pred 3 týždňami. Takže ja som pomerne optimista, lebo na to, čo je pod nami, tam bude nejakých 12 tried, máme ešte mesiac. Tam by sme presťahovali potom gymnázium, teda prvé 3 ročníky, ktoré máme. Tu chceme už v pondelok mať deťurence, myslím, že 8. 9. A toto je taký trošku taká ukážka toho, že sa to dá. Čiže ja som stále optimista, aj keď je to naozaj všetká česť, tie firmy tu robia, by som povedal, nad rámec toho štandardu. Tak tvoj úplne prvý pocit, keď si vošiel do tejto školy, bol aký? Že je to tu dosť rozbité. Ale potom, keď sme vyšli hore, tak už je to krajšie, väčšie ako naša minulá škola. Čo ťa oslovilo najviac, keď si vošiel teda na toto poschodie, ktoré už naozaj vyzerá ako škola? No, že je to konečne niečo priestranné a není to niečo malé, kde sa musíme furt krčiť. Je to tu veľké a pekné a
Veľmi sa mi tu páči, že sú tie triedy také rozláhlé a je to tu také svieže. Áno, je tam ešte strašne veľa roboty, ale keď vidíte naozaj to nadšenie a ten entuziazmus, ja som aj pri otvorení toho školského roka povedal, že tak krásne otvorenie školského roka som už dávno nezažil a naozaj za mesiac dokázali urobiť to druhé poschodie, kde budú 7-ci, 8-ci mať svoje triedy. Verím tomu, že behom mesiaca ešte naozaj tí gymnazisti budú mať tie priestory. Zatiaľ teda budú využívať nejaké náhradné. Tento mesiac budeme ešte na Východnej, kde sme chodili aj minulý rok. A tak uvidíme, ako to tam budeme zvládať. No. A predpokladám, že sa tešíš teda už, keď naozaj nastúpiš sem. Tak na to sa teším teda veľmi. Plán je taký, že od pondelka tu na tieto 3 triedy by mali byť obsadené. A dole pod nami od 1. októbra tých 12 tried s laboratóriami a koncom októbra máme mať už aj takú recepciu, otvorenú tam vstupnú halu a tieto veci. Budeme strihať ďalšie pásky, tak sa veľmi teším, že budete pri tom a že uvidíte taký, by som povedal, zázrak v priamom prenose. A kedy už vlastne bude táto škola ako taký jeden ucelený projekt, lebo vy ste vo svojom príhovore povedali jednu takú zaujímavú vetu, že chcete, aby z tohto bolo niečo také, odkiaľ deti nebudú chcieť odchádzať domov. Presne tak, takže to by obnášalo samozrejme nielen triedy, ale športové priestory a krúžky a kadečo. Toho miesta tu je veľa. To je výborná budova v tom, že majú veľkú pivnicu a naozaj kadejaké také zákutia a priestory, ktoré sa dajú krásne využiť. A ten poobedňajší čas detí je problematický a stále to je väčšia výzva kvôli kadejakým iným ponukám, teda myslím teda negatívnym skôr, však pustiť to dieťa von. Takže by sme radi, keď v takomto bezpečnom prostredí dokázalo stráviť možno celý deň a chcelo tu byť. Ak pôjde všetko tak, ako išlo doposiaľ, z týchto priestorov sa stane jeden veľký komplex so všetkým, čo bolo spomenuté do 3 rokov. Taký je totiž biznis plán, ktorý bol predložený banke. Ak nie, tak máme problém aj my. Že sme tlačení, ale myslím, že je to zvládnutelné. Teraz budeme za sebou zhruba tretinu a ešte je len prvý rok, takže ide to dobre. Takže o 3 roky dúfam, že už budeme striedať poslednú pásku a potom sa už len tešiť z toho. Okrem banky mesta Martin, mnohých väčších či menších podnikateľov a samozrejme rodičov veľkou mierou k rozrastaniu tejto školy prispievali a dodnes prispievajú aj priatelia z Ameriky. My sme sa stretli s manželmi Swensonovými, pre ktorých je Martinská škola skrátka srdcová záležitosť. Jednoducho vidíme, že v tejto komunite Boh pracuje. Zaujal nás spôsob, akým sa tu ľudia k sebe správajú a ako sa to tu rozrastá. Tá dynamika, progres a fakt, že naozaj ide Božie dielo, nás veľmi priťahuje. Videli sme oveľa viac, ako sme čakali. Tie priestory sú krásne a je to aj zlomový krok služby tejto školy. Môže prijať viac detí a vychovávať ich, takže chvála Bohu.